Vážené dámy, vážení páni, vítam vás v meste Galanta. Nachádzame sa v mestskej časti Galanty zvanej Kolónia a za mnou máte možnosť vidieť dom, čo som si pre vás pripravil. Tento dom bol postavený začiatkom 80. rokov. Je to tá pôvodná časť Galanty zvanej Kolónia a leží na pozemku s rozlohou neuveriteľných 5470 m². Každopádne už vás nebudem ďalej napínať, poďte za mnou. Tak ako sa vám tento dom páčil? Vedeli by ste si predstaviť, že by tu bývala vaša rodina? Alebo uvažujete o investičnom využití tejto nehnuteľnosti? Či už zmýšľate tak, alebo onak, jediné, čo musíte spraviť, je dvihnúť telefón a zavolať mi. Som tu pre vás, aj s našim domom. Teším sa na vás.